On sa hovorí taká veta, že v tomto biznise ti prajú len dvaja ľudia a to je tvoja mama a tvoj vedúci. Jedna z vecí, ktorá môže demotivovať niektorých ľudí, je to, že keď bude veľmi milý na mňa alebo na nejakého iného šéfa, tak to nestačí a nepomáha to k tomu povýšeniu. A zároveň to motivuje ľudí, ktorí chcú robiť za výkon. Možno ste sa stretli niekedy s situáciou, že niekto ako keby naozaj robil oveľa menej alebo bol povýšený a podobne, bol kamarát so šéfom. Tak vo Swiss Life je to tak, že poradcovia aj manažéri sú vyslovene povyšovaní len za výkon a je to zároveň to povyšovanie garantované. To znamená, pokiaľ ten výkon splním, tak som garantovane povýšený. Čiže keď som začal, ja som presne vedel, čo keď splním, tak môžem byť povýšený na územného riaditeľa. Mne sa to podarilo už keď som mal 25 rokov. Bo keď som v 20 rokoch videl ten kariérový plán, tak som vedel, že keď toto spravím, tak tam budem, bez ohľadu na to, koľko mám rokov, bez ohľadu na to, či sa niekomu to páči alebo nepáči, či niekto musí odísť a podobne. A tak sa to aj stalo. Takže toto je veľká motivácia pre ľudí, ktorí sú šikovní, ambiciózni, že majú možnosť byť povýšení na základe výkonu. A moja úloha manažera je pomáhať im v tomto dosiahnuť.